Prípravy prebiehajú ve veľkém. Už sme rozložení na kulečku. A delíme marhulu. Braj. Treba, nech ne. My sme napadli nejaké výdeme kempovať do bola. No, potom skľúďa ty Ježišmária. A potom večer všetko pozbírať, aby sme tam niečo nechali. Ideme tu, banda. Jasné, beriem mandasku. Frčíme. Frčíme do Radošovec, prover cajcha. Dobre bude. Treba proste z každého kameramanu. Už sme začali krájať, už sa pripravujeme. Tu mám kolegu. Kameramana. Kolegu kameramana. Teda, musí byť taká. Už sa to pekne rýsuje. Ja už som teda začal skôrej dokumentovať. Ja už som mal jedno vidieť. Myslím kolegu. Je to áno. Dobre, to bude, už sa na to rýsuje. Ja, tam nájdeš nejaké nepekné. No pravda, lebo tady sú niekedy. To všetko pôjde na YouTube kanál. Feminita, mohli sme ísť rád, mohli sme všetko spraviť. Postivo už sa robí, áno. Keby sme nejezdili. Zase to máme ešte niečo robiť. Deň na chatu piešku. Počkaj, zavolám mamke, nech dávali mu dúfam. Už sa na toto chystá. Áno. Treba dokumentácia, Áno. vidíš to? To není len tak. No to mám pocit, že je více kúpila. Ja neviem, to mělo kilo ten oný. Jo, no ináč. Ty to ani nebil. Kilo. Tak ty mi to tam povedal. To tam. Kde idete? Na Paťovú chatu? Takže ideme, jak sa to spieva? Na záhor. Pojo? Postramička máš? Ne, to som asi sem dojít proste o 10 minút. Ne, dole. Ne, on si to auto mi zase dělá. Víme, že to je daleko, ale to pomůžu. Tam nedáte, že si dovezem do dálku. Dálku tam dáme. Ne, to daleko, to lásku nějakou, já jsem 150 minut. Projektor je na chatě, iba takto. Vládko jdeme na tam na fotka. Všetko to máš okolá neporadku tak. Na to nekto špatná taktika. Všetky naši sladký hlubiček. Ten by... Tak ale zpívaj to, kde? Ja si zaspívam, musím spívať. Rok máte spievať. Veď budete spívať. No, víš? Nepoznáš? Joj. Nájdete si tu. Idú natáčať. Profi kameraman, tak si natáčala to viac.
Dobre, takže ideme provodu, guláš už je v procesi robenia. Všetko sa dobre vyvíja, barvička gulášová, naše prelistné zábiery predtým. Jak mají. Rodiče sú na chate? Moji sú. Či sú? No, vidíš to, tak môže. Ja sa ohľadnú prvú. Ale susedé sú. Hop. A ty susedé sú. Kurňa, spadla mi dekel. Nevadí, pokračujeme. No takže už sme sa dostali k kojeninám, už to vypadá krásne, náš šéf kuchár varí, náš koštovač už sa teší. Máme tady pár pomocníkov, napríklad náš kotelník a títo dva, jeden i druhý sedí a tretí je niekde. Sa, neviem, to ťažko. Ale už sme na ten dobre. Už dokončujeme guláš, tak to vypadá finálna podoba. Presne tak. Spravili sme hotovo. Tak. Sme spokojní. Všetci to chvála, uvidíme, jak to zhodnotí Všetci poroda. říkajú, že je parádny, všetkého tam je dosť. Jo. Tak je dobre. Včil bude asi strich na vyhodnocení a na napätí, či sa umiestníme, alebo kde sa umiestníme. Takže strih o 3, 2, 1. Tak už hotovo, už jíme, už je konec, už sme dali aj vzorky, tak modlite sa pre nás. Takže za chvíľu sa ide vyhodnocovať, držte na palce, dúfam, že to vyhráme a bude to dobré. Potom samozrejme 11. cena bude tým, ktorý počas celého dňa, počas dňa a počas varenia guláša vypil najviac piva. Čím pristúpili ste k respektívnych pozícií, dovolte mi ešte raz veľmi pekne poďakovať všetkým sponzorom a dovolím si ešte raz opakovať, čiže obec Radošovce, Elmota Nesero, Drevovýroba Mandát, Pokémon Europe, Jan Maletinský, pohostinstvo Upiusa, Vinohradický spolok Radošovce, Vinárstvo Impera, Magazín Radošovce, Radošovce, Pivný park Jeska, RSB Barbershop a hlavným sponzorom Lipinská Kráľovský Catering. Ale náš kanál, ne? Teraz pristúpime k vyhodnoteniu jednotlivých pozícií. Máme YouTube kanál, co jako ne? Dobre, takže na 9. mieste sa teda prezident tohto miesta získa cenu Pasupir Gambrinus. Keby niekoho zaujímalo, neumiestnili sme sa, nebylo to fér. No, háč! Ty si krivý jak boty. Hlasíme úspešný príchod na chatu. Kto tu je? Kto tu sere? Puňa mne zamkni. Tak už máme ohník založený. Vyvíja sa to dobré. Hraje nám taká hudbička, no. Taká. Mňa by zaujímalo táto surovina, takéto petičky chlopci. Však ale má najhorší music, ty z nás, jaký si kedy videl, no. Ani ne, keď mi sa to začína ľúbiť, to je to. Paráda. Já bych si pustil Low-Fi. Porta mi via. Bella ciao, bella ciao, Nechal Adamovi a ten zebral pár kúsku z toho a na druhú 2,5 a tak poskládali. Vymyslel jsem spoustu nápadů, co podporujou hloupou náladu. Hodit klíče do kanálu, svět pod zadku volou sálu, v noci chodit strašit do hradu. Dám si dvoje housle pod bradu, bílé platě chodím pozadu, úplně melancholicky, s hitem pro věc jako vždycky, vyrábím tu hradní záhadu. Má drahá, dej mi víc, má drahá, dej mi víc. Takže takto toto vypadá poráňa. Tento zaspal pěkně. Tam je žabinek.
Ja si robím kávičku. 9 hodín je. Čo idem hore? Ešte spia ešte 3. Počkaj, jak sa zapína to svietlo. Dobre. Takto sa to zapína. Tu nespal. To je Kubíček. Dobré ráno, Kubí. Varím si dole kávičku, keď chceš, tak poď se mnou. Čo sa hodil tento? Bránko, 9 hodín. To je ráno. No. Dobré ráno. Co si dobré ráno, zatvorí tú papulu. No, je taký, aj to dobré ránko. Ne. Bráčo, ty. Kto dal ten satelit? Kde? Ne, to asi tam má byť. Ideme na kávičku. Došiel som na Chce to. Keďže ja som zabudol na Tobiaska. Tobinku. Bránko. Bránko, Tobinku. A co? A čo ti je? Ideálne pocity. A paráda. Keď sa prosto okolo tak cítim ďalší, lebo to táhne jak nechcem. Sa sebuje. Ja bych rád našel svoje boty mať. To prdíte jak do... No, dobré ránečko. Tady už všetci hore. A co? On už šiel dom? Špeta, áno. Je. Dobré ráno. Joj. Už pomaly spoludáme. Už to je akože... Už koľko? 2 hodiny? 2 hodiny môže byť. Tady. V každom prípade... Tuším poprcha. Nemáš jednu vec, jedna Pomaly kúkame aj zábere pro vás, takže všetko... Už ten stôl. Asi ono.